Ahojte všetci, po týždni sme tu opäť s podcastom Bavme sa o lige. Vidíte, že moderátor je dnes podstatne vlasatejší, než tomu bolo minulý týždeň. Mišo má pracovné povinnosti, takže dnes sa moderátorského mikrofónu chopím ja. No a svojím spôsobom sme radi, že tu dnes nie je aj Zvolo, pretože sme si mohli zavolať hostia. A ten host je naozaj exkluzívny, tak začneme nejakým takým ľahkým úvodom. Historicky najstarší strelec Fortuna ligy. Piatý hráč, ktorý prekonal hranicu 400 ligových štartov, 14-násobný slovenský reprezentant a futbalista, ktorý podľa vlastných slov už 4 roky nie je profesionál, ale napriek tomu stále hráva našu najvyššiu súťaž. Je to Igor Žovčák. Vítaj. Ahojte. A stále tomu nechápem, že je to tak. Ako sa máš? Výborne, ďakujem krásne a ďakujem za pozvanie. My sa tešíme, že si prišiel a teší sa aj Maroš, ktorý nie je tu, ale je na čísle 1 kamery. Čau, Maroš. Tam? Áno, presne tam. Čaute. Dobre. Ja by som chcel, že Igor sa k tomu patrične obliekol. Áno, áno, tak do kostola a na podcast Bavme sa o lige musí človek chodiť oblečený slušne. Ďakujem. Dobre, môžeme rovno začať. Chceli sme sa odpichnúť od Fortuna ligového kola. Igor teda videl zápas Banskej Bystrice s Michalovcami. Ako sa ti pozdával? Prehrali sme. Takže z našej strany, keď sa mám hneď tomu zápasu vyjadriť, dali sme menej ako Banská Bystrica. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám vyhrať, ale ja si myslím, že to patrí k futbalu, tak verím, že ten ďalší zápas vládneme a že pôjdeme vyššie a vyššie v tej tabuľke. Samozrejme, prajeme, aby sa vám to podarilo, držíme palce. No a poďme teraz už k tým zaujímavejším otázkám. Že koho zaujíma Fortuna Liga, poďme sa venovať nášmu hosťovi. Mne tam ešte vieš, čo napadlo, keď som si pozeral magazín, že Michalovčanom nechotilo dvojchodové menu, že najprv polievka nesadla a potom faškírka. Ale je taký dobrý ten Robo? Výborný. Má takú formu teraz? Výborný. Nielen teraz, ale ja si myslím osobne, ešte keď hrával v Žiline, bol v Dunajskej, bol, tak stále mi padol do oka. Takže fakt na našu ligu si myslím, že je to veľmi kvalitný hráč. A ešte sa opýtam, ešte predtým, než Arpi začne pokladať, ty sám si bol v Slovane, vieš, ako to tam funguje, vieš, aké tam je prostredie, myslíš si, že on by to zvládol? To zistí, až keď tam bude. Takže jedine takisto, ja som mal tú čest hrať v Slovane, ale zistil som to, že ako to tam je, až keď som tam bol, takže stále je to na tých hráčov. Idem, neidem, choď a uvidíš. Keď sme načrtli ten Slovan, boli tam teraz nejaké personálne zmeny. Maroš, ty si to ako nazval v tých predzápasových rozhovoroch? Tornádo. Tornádo. Ale nestretlo sa to s porozumením u trénera Weissa. Ale ja som si čítal všelijaké články a všade to tí novinári, že hurikán a niečo. Ja som sa ho to opýtal. Tak vieš, všade také meteorologické, čo? Tak, ale ono tomu predchádzalo, môžem to konečne povedať, ono to predchádzalo tomu to, že ja som mal s pánom trénerom Weissom rozhovor ešte pred rozhovormi, kde som sa s ním na niečom dohodol a ja som trochu otázku položil inak, ale gro otázky ostalo a jeho to sa to strašne dotklo, že som akože si dovolil pomeniť otázky, takže preto potom bol taký. Ale na druhej strane mu chcem poďakovať, že sa postavil čelom k tomu vlastne k tej situácii, pretože vieme, že sa tie rozhovory, neviem, podarilo sa to s tým Víťom urobiť? Zatiaľ nie, no, stále takže, sa organizuje niečo. Takže stále sa to na Slovane nejako organizuje, môžeme to takto povedať. A klobúk dole teda pred trénerom Weissom, že aj napriek tomu, že som položil úplne iné otázky, a ako sme sa dohodli, takže sa potom postavil ešte v zápäti, potom keď sme donahrávali rozhovory do priamého prenosu a že sa teda vyjadrila celkom si myslím, že zaujímavo. Igor sa usmieva pod fúzy, ktoré nemá. Nezarastom. Dorastie nez ešte. Počúvam za U19 v Michalovciach. To príde, počkaj, 40-ka v apríli si spomínal, tak možno potom prvý taký. Na synovú registračku vlastne. Teším sa fakt na tú 40-ku, takže aj. No ale poďme k tomu Slovanu. Robo Tomášek, Robo Vítek vo vedení. Ako to vnímaš? Pozitívne, takže uvidíme, čo to prinesie, aké ovoce to prinesie, takže nikdy nehodnotím na začiatku, keď sa robia nejaké zmeny, až čas ukáže, či to bolo dobré, aké tam boli prínosy. Uvidíme, fakt čas nám ukáže, aké to bolo a aké to je. Stále sa motáme okolo toho tvojho veku, tak poďme rovno na samostatnú kapitolu. Veľa otázok prišlo na túto tému. Prvá,
Prekonal si Vila Hiravého ako najstarší strelec Fortuna ligy, teda môžeš to stále tlačiť pred sebou, tento rekord, a stále ho navyšovať. Čo si sa od neho naučil, lebo ho vraj typologicky trošku pripomínaš? Tak paradox je, že vlastne keď som prišiel do Ružomberka, tak tréner Hiravy končil a on mi odovzdával vlastne jeho číslo. On mal devinu v Ružomberku a ja, on končil, tak ja som si tú devinu zobral. A čo ma naučil hlavne, on bol taký futbalový inteligent, mne sa na ňom hlavne páčilo to a povedal jedno, že rob to, čo ťa baví, a keď si v tom dobrý, tak pokračuj, nič nedelá. Trénuj, tak aj to, ako môj otcino mi hovoril a hovorí stále. A ja sa to snažím rozprávať svojmu synovi, že keď nevládeš, pridaj. To znamená, že málo trénuješ. Tak trénuj. Teraz mám pred očami jeden zápas, čo som komentoval. Neviem, či to nebolo ešte v minulej sezóne proti Pohroniu, keď som ťa videl asi 89. minúte šprintovať z jednej strany ihriska na druhú a hovorím si, ty kokos, tak ty asi fakt chodíš okolo toho Štrkoveckého behávať. Chodím, ale už v tom Pohroni som, keď som videl tú fotku, neznášam, lebo tam už bolo vidno, že som pribratý. Ale tým asi myslíš to, čo bola potom tá kauza s tým autobusom, ale vy ste ich tuším doma porazili, oni hrali v takých otrasných dresoch, jak z takého nedeľného stolovania. Vy ste ich... Ja som myslel, že teraz, keď som dal ten rekord. A vy ste tam tuším tak dobre, vy ste držali nejaký taký pozitívny výsledok pre vás a ja si pamätám, že ty si z jednej strany, ešte neviem, či si tam nepredbehol aj toho krajného obrancu, tak na to teraz reagujem, že teda ešte pobehnúť, ešte to ide. Ako mi to nerobili problém, ja som bol stále tak, ja si stále potrenujem aj sám, aj keď som s mužstvom menej, ale ja milujem ten pohyb a veľmi rád si zatrenujem. A toto by si možno mohol tak trošku podrobnejšie rozobrať, lebo to už je taký mýtus, Žovčáková príprava na víkendový zápas. Tak ako vyzerá taký tvoj týždenný harmonogram, keď vieš, že cez víkend teda nebudeš mať pracovné povinnosti, ale budeš mať ligový zápas? Tak čo sa týka, že hráme na západe, tak si zoberiem zbytú kopačky, idem na sobotu na zápas. To je asi... Pohodička. Ale samozrejme, 3-4 krát do týždňa sa chodím vybehať pekne. A keď som na východe, tak 2-3 krát cez týždeň pôjdem si s chalaňmi zatrénovať. Samozrejme, keď už toho mám dosť, nemyslím kondične, ale v hlave. Mm-hmm. Lebo dneska tá mládež je zaujímavá. Nekritizujem, ale samozrejme, že ja som už starší futbalista, starší pán, takže niekedy ich nechápem a ani oni mňa, takže radšej ostanem doma. To je ten generačný rozdiel. Presne tak. Ja by som sa ešte k tomu opýtal, čiže stane sa nejaký týždeň, keď ty si v Bratislave a hráte teda niekde na západe, že ty sa s loptou nestretneš cez týždeň? Stane. Ty si podľa mňa jediný futbalista na Slovensku, ktorý si robí futbal v Rakúsku v nižších súťažiach vo Fortuna Líge vlastne. Nechcem vám to tak vyznelo. Ty nechodíš cez hranice, a ty chodíš opačným smerom. Ale nechcem vám to tak vyznelo, ale ja stále hovorím, že pozrime sa stále na konci sezóny na tie čísla a keď budú zlé, tak skončím. Stále to beriem, že chcem byť v prvej trojke a potom už to nechám tak, ale zatiaľ sa mi to nejako nedarí byť horšie ako v tej prvej trojke v klube, takže zatiaľ som... No Jagra to prestalo baviť ako 50-ročného teraz, čo sa ozývajú hlasy, teda od neho priamo, tak ešte máš čas, chvíľu. Tu zase nie, ja som si dal taký cieľ, možno to na tú prvýkrát vyznie, ale v tej 40-ke už by stačilo. 40-ke? Hm. Už stačí. Ale ty máš pred sebou takú ďalšiu metu, ktorú by si mohol prekonať, lebo najstarší hráč vo Fortuna Lige je Paľo Kováč. 43 rokov, 280 dní. Čo povieš? V Bystrici som sa s ním stretol. Sme pokecali. Ale to už je ďaleko. Do brány nechceš prebehnúť? Nie. Vieš, akože sú také. To mi chýba, lebo Bracho, ten je brankár v nižších súťažiach. Ja som stále hovoril, že už som hral aj obráncu, stopera proti Slovanu, keď sme hrali doma. Boli všetci zranení, alebo bol COVID, tak som hral stopera, krajného obrancu, útočníka, ale nikdy som nebol brankár, nikdy. Takže stále niekedy v kutiku duše si hovorím, že keby ten brankár dostal červenú a už sa nemôže striedať. Pec striedaní. A trúfol by si si? Samozrejme, hneď by som tam išiel. Hneď všetkých dávam na bok, rukavice na ruky. A niečo som pochytil od brata, takže... Niečo tam je. Lebo taký Jano Nezmar, s ktorým si ty hrával osobne, tak on išiel z útoku na stopéra, čiže ty už si tiež na tom stopérovi zahral. Neuvažuješ možno sezónu dať na stopérovi? Nie, to už to nie. Navačného. Stále je to na trénerovi, kde ma dá. Ja tam odovzdám maximum a je to na ňom.
Dobre, poďme teraz trošku tú kariéru, tak chronologicky, ale Maroš na mňa pozerá, ako keby sa chcel niečo opýtať. Ešte som chcel vlastne dodať, ty si sa pýtal na najstaršieho hráča, ale asi trochu takou pozitívnou motiváciou je aj počet tých štartov, pretože ja stále priznám, ja som toto viackrát povedal, ja keď si postavím vedľa seba Tomáša Ďubeka a teba, ja si stále myslím, že ty budeš mať viac zápasov než on. Je tam, a teraz nič ako proti Tomášovi, ale je tam niečo také, čo ťa možno ešte tak poháňa, že možno by som chcel byť tým hráčom, ktorý bude mať tých zápasov niečo viac. Niečo tam, ale úplne kde vzadu, v hlavičke mojej, ale keď Tomáš bude rozumný, tak on môže dať kľudne tú 500-ku, takže len nech sa na to nastaví a ja mu držím palce, lebo fakt vek na to má, mm-hmm. Kvalitu na to má, len troška keby schudol. Ale to teraz hovorím ako normálne, či sa na mňa bude hnevať, alebo nešak to on vie aj sám, lebo fakt kvalitu, aby hrával tú ligu ešte má. No. Už menej beha, ale on na behanie sú tam iní, on nech dáva góly centre, to stále urobí. Ale tú 500-ku by dal podľa mňa, keby sa zameral na to, že chce dať 500-ku, on ju dá úplne v pohode. Uh-huh. A tú 500-ku ja nedám. Tak zavoláme si ho niekedy sem, aby podľa mňa bol možno aj ochotný, lebo vieme, že Sinátor nás počúva jeho. Takže pozdravujeme. Pozdravujeme. A prejdime si teda tú tvoju kariéru. Michalovce, Ružomberok, Sparta, Jablonec. Tam boli hosťovania v Jablonci zo Sparty. Slovan, Níreďháza a Michalovce. To bola taká rýchla exkurzia do tvojho CVčka. A teraz poďme rok po roku. Po roku. Do nedele to stíhame. Poďme tak, že špecifické otázky. Máme tu od divákov, samozrejme, ja do toho prihodím niečo od seba. Ktorí tréneri ti dali najviac, ak sa pozrieš tak spätne? Lebo určite ich nebolo málo. Každý jeden. Nebol som u každého trénera obľúbený, ale ja to beriem z toho hľadiska, že tréner má stále rád tých poctivých futbalistov. Ja si myslím, že ten taký poctivý, nikdy som nešpekuloval, keď sa išlo behať alebo niečo také, takže nemal som žiadny problém s žiadnym trénerom. Stále som hrával väčšinou. Ale najviac, čo sa týka pán tréner Vajč, to bol tréner Jarolím, tréner Chovanec. Ale každý deň, aj na začiatku, keď som začínal v Michalovciach, pán Blíšťák, takže každý jeden mi dal niečo. Ja berem si to iba pozitívne, to negatívne, to je nejaká skúsenosť. A len to pozitívne vo mne ostalo. Maroš, pozeráš na mňa, keby si mal otázku? Vieš čo, ešte predtým som mal, ale už som to dal som to na kozak, že nechaj tak. Ale ja by som možno doplnil, predsa len tam bola aj tá reprezentácia. A tam si asi teda naražal na trénera Vajsa. Ty, keď si bol reprezentant, ako si ty vnímal to, že sa jednak stretávaš s tým medzinárodným futbalom a jednak, že sa stretávaš kvázi s tými hráčmi slovenskými, ktorí hrajú v tých top európskych súťažiach? Mňa sa stále pýtajú, že či som hrdý, že s akými hráčmi, proti akým hráčom som hrával. A sú to fakt svetoví hráči, ale ja berem na druhú stranu, s akým som mal čest tu hrať, či je to Marek Hamši, Škrťov a Ďuri Kucka a ďalší to Brobovitek, nechcem na nikoho zabudnúť, Filip Šebo a ďalší. A to je pre mňa také, na to som taký hrdý a šťastný, že som mal tú čest a tých chalanov poznám aj osobne, takže od to je to krajšie pre mňa, lebo keď niekto o nich rozpráva, ja som ich kamarát a verím, že aj dobrý kamarát, stále si vieme napísať, zavolať. A to ma teší, to ma veľmi teší. Ja som na to veľmi pyšný a hrdý. To bola inak jedna z otázok našich fanúšikov, že ktorí sú najlepší hráči, s ktorými si hral, takže vypichol si naozaj zaujímavé mená. Ale povedal si, že si hral aj proti svetovým hráčom ako oponent, tak ktorí to boli takí, čo ti najviac utkveli v pamäti? Keď som hral za Spartu, sme hrali predkolo Ligy majstrov, tak tam sme hrali Arsenal Londýn. Tak to boli, tam bol Volkot, tam bol Fabregas a keď sme hrali za reprezentáciu, sme hrali proti Francúzom, Thierry Henry, tam bol Benzema, Evra, takže svetoví hráči. To bol ešte Benzema pred výlukou. Ešte s Riberim neboli vonku. A čo sa týka nejakých hráčov, talentovaných, ktorí to možno nedotiahli tam, kam by mohli, vzhľadom na to, čo im bolo nadelené? Čo je talent? Čiže tvrdá práca chýbala v tom prípade. Pýtam sa, čo je talent, lebo talent, keď dneska vie prihľať placírkou, viem odhlavičkovať, tak myslím, že už ten talent na futbal má a ostatné, keď chceš, máš. Tak tu máte návod všetci.
ktorý sa pýtate. Presne tak. A potom ešte bude recept na dlhovekosť s nejakým kolagénom, to nájdete, nájdete v linku. To bude nejaký čaj určite. Otázka, ktorá zaujíma aj nás ako novinárov. Odmietol si niekedy pozápasové rozhovory? Tak to netuším, nepamätám si. Ak áno, tak sa ospravedlňujem, ale nepamätám si, aby som... A takto, áno. Keď už som v tých Michalovciach profesionálne končil, 4. rok, tak už som tam dával, stále moderátori sa chceli pýtať, že čo ako po zápase, tak ja som už dával šancu tým iným, tým mladším, aby do toho vstúpili pred tie kamery, takže preto som už hovoril, že ja už po zápasové rozhovory nechcem rozprávať. Ako si inak ty si zvykal na túto časť, ktorá je určite časťou práce profesionálneho futbalistu? Mal si s tým zo začiatku problémy a akú dôležitosť tomu dávaš? Teraz myslíš? Tým mediálnym povinnosťom. Vystupovanie celkovo. Mm-hmm. Ja si myslím, že to patrí k tomu. To mal by to brať každý jeden športovec, každý jeden futbalista. Ako keď idem na tréning, keď sa niekto opýta ohľadne mňa, mužstva, na mužstvo, tak by to malo byť. Ale takéto nastavenie absolútne súhlasím, pretože koniec koncov tie médiá sa venujú práve tomu danému hráčovi. Skôr je podľa mňa horšie, keď sa mu médiá alebo tá verejnosť nevenuje, tým pádom možno nie je taký zaujímavý, takže určite by si tí futbalisti mali z toho zobrať to dobre. Áno, ale zase na druhú stranu chcem povedať, aby sme nekritizovali tých, čo tam fakt v danom momente nevieme, ako sú na tom, čo sa im melie hlavou, a keď má povedať fakt nejakú hlúposť v tých emóciách, tak radšej poviem, nech tam ide niekto iný a nielen povedať, že no tak ty nechceš, ty si arogantný, práve že to je na druhú stranu to zlé, a možno o 10-15 minút alebo na druhý deň, keď mu napíšem SMS alebo mu zavolám, že či sa dá ten rozhovor skomentovať ten zápas, tak možno už tam ochota je, ale väčšinou je to, že nechce, tým pádom on je už zlý, on je arogantný, on nám nechce dať rozhovor a teraz tak ho prezentujeme. To je veľký problém. Za mňa môžem povedať, že už sa mi stalo párkrát, že hráč teda nechcel prísť, keď sme ho zavolali, ale u mňa je to úplne v poriadku v prípade, že to je nejaká taká vec, že vidíme na ňom, že to otriaslo tým jeho možno sebavedomím v tom zápase a nehovorilo by sa mu úplne ľahko, takže to berieme, predsa len sú ľudia tiež. A poviem ešte možno jednu vec, čo som aj ja, keď som robil niekde nejaké rozhovory, sa snažil z toho vychádzať. Ja si myslím, že Igor, skús sa možno aj ty vyjadriť, je obrovský rozdiel, ak ten daný redaktor, moderátor, proste hocičo, hral niekedy futbal. Pretože ak podľa mňa človek niekedy hral futbal a vie sa vcítiť do toho, že prehrá niekde 1-5, tak nepoložíš hneď prvú otázku trénerovi, že no čo trénerko, čo ste spravili dneska zle? Lebo sú aj takí experti, čiže ono podľa mňa niekedy je potrebné vedieť citlivo narábať, a keď vidím, že naozaj aj ten hráč mal nejaký ťažký zápas, stalo sa tam možno niečo zle, tak ho tam nebudem kúpať v tých otázkach. Určite áno, a tam je ten, myslím, že rozdiel od tých top moderátorov, ktorí sa do toho, ktorí sú také, že vedia v danom momente vysunúť aj na tú druhú stranu, sa na to pozrie, že fakt prehrali zápas, a tú otázku nedám takú, aby to ranilo v odzovkách, samozrejme ranilo toho trénera alebo toho hráča, ale budú aj takí, a tak isto ako aj futbalista, aj dobrý, aj zlý, však preto je ich v odzovkách toľko, aby sme vedeli, ktorý je dobrý a ktorý je zlý. Najlepšie sa tie rozhovory dávajú po vyhratých zápasoch, po takých, ktoré si zapamätáš navždy, tak ktorý je najpamätnejší zápas tvojej kariéry? Môj? Bystrici, čo sme prehrali 3-1, tam som hral 15 minút. Opäť som o niečo skúsenejší. Opäť tam pribudol nejaký štart a opäť nejaké skúsenosti, čo môžem posunúť ďalej. Takže posúvaš to rovnako ako ten rekord najstaršieho strelca Fortuna Ligy. Samozrejme, ja berem stále skúsenosti, aj keď hral len minútu, alebo aj keď nehrám, ja sa nikdy nehnevam. Ja viem, aký som v situácii, ale sa snažím aj tým chalanom, čo v tom zápase robili dobre, čo v tom zápase by mohli vylepšiť. Nehovorím, že zle, lebo tí chalani sa stále učia. Ja som mám 39 a stále sa učím každý jeden zápas, keď si potom nejaké situácii premietnem, mohol som to robiť inak. Ja nie som takisto najlepší, nikdy som nebol, ani nebudem, ale budem sa stále učiť zo vlastných chýb. A tak myslím, že v šatni asi nikto neoponuje, keď taký skúsený futbalista niečo povie ako Igor Hovčák. Už som slušný, už tam není to, čo bolo niekedy, ale samozrejme najväčší problém ja vidím v tom, že tí chalani sú kamaráti, samozrejme, niektorí spoluhráči, niektorí kamaráti, a boja sa zvýšiť hlas na toho v úvodzovkách kamaráta, aby potom neboli zlí, ale mne to je jedno. Ja som v danom momente ten zápas chcem vyhrať, a keď je niečo zlé,
tak sa snažím to vyjadriť, či tam rozkúpem fľaše, alebo buchnem po stole, alebo to zase nikoho by som si nedovolil udrieť, to nie, to už je cez čiaru, ale dám to zo seba vonku, aby to pochopili, že dneska sa nedá všetko len cukor, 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 ale musí tam byť aj ten bič. Dobre, povedali sme si, aké si mal v kariére zastávky, ale aké tam mohli byť? Môžeš už povedať, myslím, že ak boli nejaké prestupy, ktoré možno teraz tak rozmýšľa, že a čo keby som išiel tam? V Ružomberku, keď som hrával, tak som mal super ponuku Dnepro na Ukrajinu, tam tedy boli fakt aj super peniaze, aj samozrejme kvalitnejšia liga, ale vtedy agent, aby som išiel cestou, lebo bola ponuka aj zo Sparty, tak aby som išiel do Sparty. Tak išiel som tou druhou stranou. Nehovorím, že to bola zlá vôbec. To zase ja som na svoju kariéru pyšný a hrdý. Ale neviem, ktorou cestou by sa to ubralo, keby som išiel na úplne na nejaký iný smer. V Sparte si sa stretol aj s Bonim, Wilfriedom. To je taký opak dlhovekosti, lebo on síce vystrelil ako kométa, ale už v 28 rokoch, pozeral som to pred nahrávaním, išiel dole, strmo dole, teraz je momentálne bez klubu. Tak prečo on nie je Žovčák z Pobrežia a Slonoviny? To je ťažko povedať, prečo Žovčák není ten Bony, ktorý hral v Manchester City, takže to je aj, ale Bony super, super chlap, super. Super futbalista, samozrejme, keď hráte v Manchester City, tak niečo musíte vedieť. Není to náhoda. A neviem, či tam niektorí chlani končia v 30 rokoch, 28 končia kariéru. Možno ich to, že nemal klub, neverím, že nikto o neho nemá záujem, ale možno si je toho vedomý, že pod nejakú látku nepôjde a asi preto. Otázne je, či mal naozaj 28, vieš? To som ja chcel len doplniť, že je to niekedy ťažké porovnať, hlavne u týchto futbalistov z Afriky, alebo ktorí sú pôvodom z Afriky. Takže, vieš, keď mal možno 33, tak ešte na sklonku kariéry slušné, že si zahral za City vlastne. Môže byť, presne tak. Čo sa týka takej, povedzme, otázky z kategórie rôzne, najcenejší futbalový suvenír, ktorý si ulovil? Nejaké memento na tvoju kariéru, možno dres vymenený, spomínal si, že si hral proti Thierrymu a Henrymu napríklad. Ja som si nevymenil dres nikým. A keď som menil, vôbec ja som si nemenil dres, vôbec nemám doma. A keď mám, tak to boli len, že donesli do kabiny, tak sme hrali, keď sme hrali s Neapolom, tak donesli nejaké dresy, ani neviem, koho mám doma, ale to má bratov syn. Takže ja fakt ani svoj dres, čo sa týka môjho, ani zo Sparty, ani zo Slovana, od nikiaľ nemám. Ja osobne nemám žiadny dres. Vôbec? Nemám nič. Ale to je pekná pamiatka. Tak ešte nekončím, keď skončím, tak si dám. Dobre, potom napíše všetkým, že počúvaj, hrali sme spolu v 2009. Ale nejako na konci chcem z každého mústva, kde som hrával, chcem si v tom mojom čísle, aby som mal doma dres, tam si zaramovať. Dám si tam tie moje tituly, moje poháre a budem na to pozerať. A ja by som chcel ešte pri tejto príležitosti, ja mám tiež v pláne si niečo také podobné doma vyhotoviť. V akom časovom horizonte sa vám ponáhľať s dresom Igora Žovčáka, keby ho chcem? Ako môj dres? Uh-huh. Chceš môj dres? Mhm. Uh-huh. Povedz, kedy ja ti donesem, to není problém. Tak môžeš rovno po 3. Ale podpísaný samozrejme. Není problém, ako keď fanúšik napíše a v tom danom momente mám ten dres, lebo doma mám nejaké rezervné, už som sa poučil, ale zo zápasu niekedy nemôžeme, lebo nestihneme urobiť na ďalší týždeň ten dres, ale nikdy som nepovedal, že ten dres mu nedám. V daný moment nemôžem, ale keď mi povie, že o 2 týždne, tak mu ho zariadím. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne. A už sa ti stalo, ešte toto využijem, už sa ti stalo niekde s dresom napríklad, že si hodil a potom si nemal alebo niečo podobné? Pretože rozlišovačke si hral ďalší zápas. Mne napadla historka, preto to spomínam, keď sa Miro Karhan vrátil z Bundesligy a prvý zápas, čo hral za Trnavu, tak viem to od pána, ktorý robil vedúceho mužstva v tej dobe a Miro Karhan prišiel cez polčas do šatne, hodil spotený dres do koša a hovorí: "Vedúcko, daj mi druhý." A on mi hovorí: "Miro, čo si sa zbláznil, to máš na celú sezónu." Tak Miro Karhan si potom na každý zápas, a to je bohužiaľ ale smutné, z vlastného kupoval na každý zápas 2 dresy.
Stalo sa ti niečo s tým dresom alebo niečo takéto podobné? Nie, nie, tam pozdravujem Renátku, našu zlatú pani, ktorá sa stará o tieto veci, nám perie veci a stále po zápase, keď tam ten dres není, tak Milan napíše správu, zase si daroval dres, ja hovorím, že áno, dobre, tak idem rýchlo volať, aby si mal na ďalší zápas, ale už dopredu hovorím pred sezónou nejakých 5, 7, 10 dresov, aby ste mali rezervy, lebo ja to všetko dávam. Á, to je dobre. Aj to je popularizácia našej ligy. Aj preto chodia ľudia radi na futbal. Poďme ešte k takým tým futbalovejším otázkam, ktoré sa týkajú priamo našej Fortuna ligy. V čom je špecifické futbalové prostredie v Michalovciach? Ja si myslím, že tí fanúškovia sú tam výborní. Ja milujem ten klub, ja milujem tých divákov. Aj tí, čo kritizujú, ale bez nich by ten futbal nechutil tak, jak to chutí. Takže, ale hlavne tých pozitívnych. Ja tam mám celú rodinu, ja tam poznám každého jedného už pomaly na tej tribúne. A ja si myslím, že sme taký rodinný klub, nehovorím, že len v kabíne, lebo je tam dosť zahraničných, aj bývalo zahraničných hráčov, ale tak celkovo, že je taký rodinný klub, aj tí diváci sú takí domáci. Spadlo seba až záclona za tebou. Standing ovation. Ja som ešte... Minulú sezónu som mal tu čest veľakrát byť v Michalovciach a komentovať tam futbal a keď som to videl prvýkrát, sa ti osobne musím priznať, vtedy bolo aj celkom veľa ľudí, ešte bolo pekné počasie, to bolo nejaké druhé, tretie kolo, tak keď si, ty máš taký ako keby rituál, že prídeš pre tú tribúnu a poďakuješ tam tým divákom oproti tej hlavnej a to bolo veľmi pekné, normálne mi až chlpy stáli na rukách, keď som videl tú atmosféru, prvýkrát som to zažil, lebo som dovtedy nebol v Michalovce na futbal, že to tam je také sympatické. Že si to ľudia, že to ľudia vedia oceniť možno, čo za tie roky si tam odovzdal. Ja som za to rád a takisto ako rozprávam, ja aj tých ľudí milujem, aj ten klub milujem a stále mám taký rituál, že keď pred zápasom nastupujem, tak na tú druhú stranu zatlieskam a veľmi ma to teší, že tí diváci fakt zatlieskajú aj mne, takže to ma veľmi teší. Videl som to, keď som prvýkrát videl Cristiana Ronalda, keď som bol ešte za 21-ku v Portugalsku sme hrali, on hral za Ačko, potom sme išli pozrieť. On to urobil, tak si hovorím, tak keď ty to robíš, prečo by som to neurobil ja? Tak prvýkrát som sa odohral v Michalovcech a zatlieskali. A ja som to ale videl, dokonca keď som mal tu čest komentovať nejaké zápasy, že to bol tvoj bývalý klub. Videl som to napríklad, že ťa pekne privítali v Ružomberku, niečo podobné sa mi zdá, že bolo aj na Slovane, takže hoci je tá rivalita v tých kluboch, tak to je také sympatické gesto podľa mňa od fanúšikov z iných klubov, že nezabudli aj po tých rokoch. Presne tak, veľmi ma to teší, takže aj keď na Slovane stredám alebo idem dole, alebo nastupujem, tak tí diváci, alebo v Ružomberku, tí diváci zatlieskajú a samozrejme mňa to veľmi teší a človeka to fakt zahraje pri srdiečku. Toto sú ale tri kluby, pre ktoré si niečo odviedol ako hráč. Ako to je na ostatných štadiónoch, lebo to je tiež jedna otázka od našich poslucháčov. Keby si to mal spriemerovať, je to prijatie pozitívnejšie alebo negatívnejšie? Skôr pozitívnejšie. Ja stále sa aj zavtipujem s nimi, že samozrejme už keď niekedy kopem roh, tak už povedia, už si starý, chod od dôchodku. Ja hovorím, že už v dôchodku som dávno. Takže, ale tak pôjde nikto, aby niekto na mňa nadával, takže len také podpichovačky nejaké, ale potom sa pozrieme na seba, kto to kričí, zasmejeme sa, takže úplne v pohode. Aj toto bola ďalšia otázka, že aký najvtipnejší pokrik si na svoju adresu počul, čo sa týka slovenských štadiónov. No, že som starý, tak to, že už som dôchodca, že už mám uvoľniť tým mladým, ale ja stále hovorím, že ja to urobím veľmi rád, keď nebudem tej prvej trojke, takže verím, že už to príde teraz, že nebudem hrať, tak už nebudem tej prvej trojke, jedine tak ma zastavia. Čiže nezastaviteľný momentálne hovoríš. Čo sa týka kvality Fortuna ligy, klesá, stúpa, ako to ty vidíš? Máš predsa len ten prierez a na ňo asi najlepší pohľad z tých aktívnych hráčov stále? Tak momentálne klesa, lebo nehrávam. Ale nerobím si srandu, stúpa samozrejme. Do ligy sa vracajú zvučné mená z top lík, takže samozrejme tá súťaž stúpa. Spomínal si, že teda fanúšikovia bývalých klubov ti fandia, ale ako to máš ty, keď hrá napríklad Slovan s Ružomberkom? Ano. Komu fandíš? Dobrému futbalu. Ja stále beriem aj v Slovane krásne časy v Ružomberku, v Michalovciach. Na žiadny klub nemám úplne nejaké zlé pocity alebo nejaké negatívne. A keď fakt Slovan Ružomberok, dobrý futbolník.
Výhra. To sú otázky našich poslucháčov zákerných, oni dávajú takéto podpichovačky. Ja sa ťa spýtam ešte na jednu vec. Zápas proti Skalici a súboj s Janom Jaom. To bola taká príležitosť na Čeglejovinu, že si sa mohol priznať. Ako si to ty videl s tým divom tvojim? Dostal som 300 eur pokutu za simulovanie. No, ja hovorím, že starý chlapu som nevládol, tak som padol. Čiže v 39-ke výchovná pokuta zo zväzu prišla? Áno, dostal som 300 eur pokutu za simulovanie. No. Ale toto hovorili aj vlastne chalani od nás. Mirocenko mi dokonca ten zvuk aj preposielal, že to bolo také vtipno, že ty si to aj po zápase tam medzi novinármi povedal. Že tak ja už som utekal do tej 16-ky a už som fakt nevládal. Ja som si robil srandu vážne ešte pred zápasom, keď sme mali taktiku po tom, že hrám, tak som si hovoril, že kto je v Ružomberku najrýchlejšie, hovorím, ja ho prešprintujem, uvidí, chlapci sa začali smiať, nakoniec tak to aj bolo a nakoniec ešte aj penálta, samozrejme ten faul nebol. Ale 3-1. Proti ktorému brankárovi, keď kopeš priamy kop, vieme, že vieš ho tam zatočiť, si tak najviac na pochybách, že a dá mu to tam, alebo to chytí, ktorý je taký možno najnepríjemnejší, čo sa týka štandardných situácií, že má to pokryté, vie sa postaviť? Žiadny taký brankár není. Lebo stále, ale to je jedno, či to je strela. Samozrejme máte fakt to brankáro, ale stále je to o tom vašom kope. Keď to kopnete dobre, môže tam stať, to chce. To je úplne jedno, keď trénujete tie kopy a viete, že ste sebavedomí na nich, preto ja nikdy nemám problém, keď sa ma niekto opýta, na ktorého hráča sa vám najťažšie hrá. Najťažšie sa hrá sám na seba. Lebo keď v hlave ste silný, môže tam byť neviem kto, aký rýchly obranca, aký silný, ale keď ste nastavení, že na ňo máte a sám si to poviete, tak ste to isté. A ja keď kúpem tú štandardku, keď snažím sa samozrejme, nedám 10 gelov, to je normálna vec. Už toľko netrenujem, aj keby som trénoval, sa to nepodarí stále, ale stále je to o tom kope, takisto ako penaltu, či vám chytí. Keď ju dobre kopnete, nechytí. Takže o tom to je. Super, a môžeš teda takýmto spôsobom prekonať, ale s rozhodcami to je trošku iné. Ktorý je taký najťažší oriešok? Mali sme to tu napísané, že na ktorého si vyslovene alergický, ale ja to tak zjemním trošku, že s ktorým sa ti najťažšie spolupracuje a komunikuje na ihrisku. Tak keď si kapitán, tak môžeme predpokladať, že často komunikuješ s rozhodcami. Tak najčastejšie sa komunikuje, keď prehrávame, no vtedy je to hrozné. Stále pred, keď si podávame ruky, tak ja sa stále už na začiatku ospravedlňujem rozhodcom. Ospravedlňujem sa vám, keď budú, ale to sú emócie, aby ste ma chápali, keď na vás zakričím niečo neslušné, tak oni dobre chápeme to. Takže to je fakt podľa zápasu, ja s žiadnym rozhodcom ani s hráčom nemám žiadne problémy. To je emócie, ja to tak stále berem. A vyvíjaš sa s vekom, čo sa týka tohto? Možno máš chladnejšiu hlavu teraz už? Samozrejme. Maroš? Keď si povedal emócia, že s nikým nemáš zlý vzťah, tak ja si tiež myslím, že nemáte zlý vzťah, ale v posledných zápasoch to medzi vami vždycky iskrylo, tak daj pozadie Peťo Čeglej, Igor Žovčak. Peťové pozadie daj. Pretože keď som sa na to pýtal Čegiho, tak Čegi sa zasmial a povedal, a vieš, ja som taká kurva, ale to je zápas a my si potom podáme ruky, môžeme ísť na pivo. A presne tak by to malo byť. Zápas je zápas, ale potom po zápase si podám ruky. Takže je taký, ja nikoho teraz neobvinujem, že on je taký, každý sme nejaký, niekomu sedím, niekomu nesedím, to je normálna vec, ale tak príde do Michalovec a začne tam. Není doma, no to je, no. Tam som doma ja, ale treba takýchto. On je super chalan, takisto vynikajúci športovec a chce vyhrať, to je najdôležitejšie, že on má tú emóciu a chce vyhrať, chce pre to mužstvo urobiť to najviac a takisto som aj ja, takže takých chalanov a futbalistov čím viac. Ale teraz naposledy, keď si pamätám, keď ste hrali so Skaricou, tak vy ste tam mali nejakú výmenu, ty si bol potom striedaný a ešte som tam videl asi 2-3 momenty, že ty si už v tej vetrovke vybiehal k postranej čiare ako asistent trénera a ešte si mu tam niečo adresoval, že teba to asi nenechalo chladný, ty si to viac tak počas hry ešte má si to rozdelené na viaceré etapy. Tam bol ešte jeden konflikt mimo ihriska, ale to už nechcem sa k tomu vrácať naspäť, tak tam som ešte potom troška vyskočil, lebo ja to beriem tých divákov, keď niekto na nich zakričí alebo niečo také z ihriska, tak ja to beriem, že ako keby kričali na mňa, takže ja, mne jedno, kto je na tom ihrisku alebo či ja už nie som na tom ihrisku, mne je to jedno.
No poď Maroš ešte. Nie, nie, že poďalej. Ja som, lebo hlásiš sa takisto, ako ukazuješ. Nie, nie, to aj vieš, ako píš, ako počuješ. Poďme tu tak, to takej trošku vzdialenejšej budúcnosti. Či si plánuješ zahrať za OŠK Svornosť Bracovce? Teda naši fanúšikovia mi dali takýto futbalový klub na našu futbalovú mapu. Tam som sa narodil, tam žije mamina, rodičia. Takže tam boli moje prvé kroky. Tie úplne začiatok. Takže zahrám určite, áno. Tak možno v 50-ke. Vidíme teraz, že zo škrťa sa stal útočník v Rastočne. Tak brankár. Tam presne, no. To si povedal dobre, tak asi tam pôjdem za brankára. A budeš to mať teda kompletné. Potom to môžeš zavesiť tak. Definitívne. Inak všimli ste si, že Maťuš Krtel teraz má novú spoluprácu? Normálne, že vo svojom Mercedese si vytieral pašteku chlebom. Ale aj ten popis bol silný, že už dlhé roky, vieš, nostalgia. Ale zase musím povedať, že dostal som chuť na morkadelu, keď som videl tie storky. Ale vieš čo, ja zase na druhú stranu poviem, že aj napriek tomu všetkému, že to je úsmevné, je mi to sympatické, lebo vieš, ako tí dnešní influenceri reklama na to, na to, na to, a že Maťo Škrtel Adina, ktorý to poprvé robiť nemusí, tak urobí ešte takú spoluprácu, že vlastne si povie, že čo. Ja som mal včera morkadelu, takže chutí mi. No toto sa môžeme opýtať, ako ty a životospráva, máš nejaké špeciálne, nazvime to, že diety, alebo ideš 80-20, že snažíš sa tak zdravšie stravovať? Zdravšie, neviem, čo je zdravšie, ale ja jem a vypijem všetko, ale samozrejme s mierou, čo sa týka jedla. Čiže sa nejako... Čiže sa neobmedzuje, že? Východňara v sebe nezapre. To nie, nie, ja mám rád. Ja hovorím, že čo je všetko biele, vypijem, nielen vodu, ale ja... Aj menšiu vodu, zrobneninu. Mám rád domácu. Má si ty niekedy takú, povedzme, no akože škrtel a pašteky mi príde trošku bizárna kombinácia, ale má si niekedy ty niečo také bizárne, že určite v Sparte ste mali nejaké sponzorské plnenia pre nejaké firmy, ste nahrávali nejakú reklamu, fotili? Nie, nič také. Nič také zaujímavé? Není som až taký tovraž, aby ma niekto oslovil. Tak teraz je šanca. Ale už nie som hráčom. Tak ale možno na obleky. No. Čo to by bola, aká spolupráca? Ako... Pár billboardov už bolo v Michalovciach, takže tam som na obleky mal. Áno? Áno. Ale počúvaj ma, tam je to nejaký biznis, lebo Sečovce, tuším, ano. To je dedina, ktorá na prvý pohľad vyzerá, že úplne hrozne, potom tak ku koncu je strašne taká moderná budova a sú tam asi 3-4 billboardy a presne, že obleky na mieru. Tam je nejaký oblekový to biznis. To som aj na, presne na toto, v tej firme som aj ja fotil, takže. Takže majú evidentne dobre podchytené. Majú. Ale sa mi páči, že ako ideš hlbšie do dediny, tak sa mení tá cenová ponuka. Že najprv je tuším len oblek, potom je nejaký komplet. Takže vlastne čím ideš ďalej, tým je to drahšie. Tak. No dobre, máme tu Janči Janočko, bol mal vtipnú kašu. Ten si to som chcel urobiť, že Janko, ty, koľka to je teraz minúta, že nech si to zapíše, on si vlastne z tohto teraz prepíše, áno, rozhovor. 42. minúta. Takže posielame faktúru aj na tak určite. Poslal nám asi 40 otázok, ja vyberám tie najlepšie. Či ťa strasie, keď niekto napíše, že si poistili víťazstvo s ohľadom na tvoju kariéru? Ja sa nad tým zasmejem úplne v pohode. Že tam sa prelínajú tvoje dve kariéry. Sranda musí byť. No a Banánovi Čávo, neviem, či vymenil lieky, alebo čo sa stalo, lebo to, čo od neho prišlo teraz, že kto chodí častejšie k barberovi, či ty, alebo Rytmus? Tak to netuším. Akú máš frekvenciu? Ja by som ešte povedal, že rozdiel medzi nimi dvomi je ten, že Rytmus si to dáva už dofarbovať. Nie? Nie? Neviem. I don't understand. No dáme frekvenciu, ako často chodíš k barberovi? Snažím sa nejak 10 dní, týždeň, kedy ako. To je ideál. Maroš, takisto? Každý piatok. Dobre, ja som trošku horší, ja tak každé 2 týždne idem. Ďalšie, či si dal niekomu jasle cez kolena? Priznám sa, že úprimne ja som nedal a neviem, že či Maroš... Jasle cez kolena? Neviem, čo to je. Banánovi Čávo, hovorím, vymení lieky. A jasle cez kolena mi to už... to už akože zaváňa nejakým takým, že trojzmyslom. Áno, áno. Vieš, taký ten len žargon, že vieš, futbalisti sa niekto vonku, že jasle cez kolena. Tak poďme na tie, čo dávajú väčší zmysel, lebo vidím, že tu sa cez Banánového Čáva nejsme na ňo naladení dnes. Počúvaj, nie je tam čas, kedy prichádzali tie otázky? Nebolo to už tak nejak večer? Môže byť. Po nejakom tom vínku?
No, koľko kilometrov najazdiš ročne kvôli futbalu? Lebo predsa len ten východ naspäť a tak. Čiže my sme už z toho, čo si rozprával, je jasné, že ty nechodíš na východ, keď hráte na západe, aby si sa pripravoval na ten zápas, ale teda počkáš ich tu. Tak ako to vyzerá? Ja by som iba možno, že dodal, že podľa mňa, keby sa zrátali tie cesty autobusom, tak Igor najazdí menej ako jeho spoluhráči. Teraz áno, ale predtým nie. Keď už som podnikal alebo pracoval mimo toho futbalu, takže ja som každých 10-2 týždne išiel východ-západ. Takže ja som, niekedy sa stalo 4 týždne, že som urobil Bratislavu na otočku, takže nacestoval som sa toho dosť, ale rád cestujem. Ako využívaš ten čas na cestách? Počúvaš nejaké podcasty, alebo ako napríklad Bavme sa o lige. Taký prvý mi napadol. Snažím sa, buď si zavolám s niekým, alebo pustím si len rádio, alebo fakt nejaký podcast, ale mne tá cesta ujde rýchlo. Ty už hovoríš, že si profesionálny, nie futbalista, ale teda finančný poradca. Mohol by si možno dať nejaké tipy, že čo po kariére, ako sa pripraviť na ten život po kariére, lebo sám si spomínal, že teraz už 28-roční hráči sú pomaly na odpis v niektorých kluboch, tak ako sa na to pripraviť a kedy tebe tak, povedzme, že žiarovka zasvietila, že a teraz idem trošku myslieť na to, čo bude po kariére? Tak taký zlom prišiel, keď som hrával Slovania a som si zlomil nohu, tak vtedy som si uvedomil vlastne, že čo po tri kariére, ktorý nemal som ani maturitu. Tak, a si mal koľko rokov vtedy? 29. Čiže to aj korešponduje s tou otázkou? A čo vlastne viem? Zistil som, že neviem nič okrem futbalu a keď takisto doktor prišiel za mnou a mi hovorí, že Igor, operoval som veľa, ale toto vyzerá zle. Takže neviem, ako to bude s tvojou kariérou. Povedali, že 3 mesiace, zrazu z toho bol rok. A tam som si dorobil vlastne maturitu, som vyštudoval, potom som išiel do hrávať v Maďarsku, v Nereďházi. A tam som si povedal, OK, je čas asi, aby som sa zameral na nejakú oblasť. Tak samozrejme, každý futbalista 90% chce byť trenérom. A zavolal som na Východoslovenský futbalový zväz, že mal by som záujem si urobiť nejakú licenciu. Odpoveď bola, že ale potrebujeme, aby si chodil aj na nejaký kurz, ktorý je cez víkend, ale ja hovorím, že ospravedlňujem sa, ale ja nemôžem, keďže som ešte hrám prvú ligu v Maďarsku, že no takže ich to nezaujíma. Takže vtedy v tom danom momente som si povedal, že ďakujem, ale čo sa týka trenérstva, nie. A nevedel by si to ani predstaviť? Nie, už teraz nie. Čiže vtedy som to hodnotil, že to je zle, ale keď to zoberiem dnes, lepší čas, a lepšia chvíľa nemohla prísť, ako bolo, že mi on podal nie. Vtedy som hodnotil, všetko je zlé a prečo, keď hrávam, mám 300 zápasov v líge, v reprezentáciu zahraničí a človek tak sa na čo pripraviť, predstaviť tým športovcom, vysvetľujem, že väčšinou sa pripravujeme alebo riešime veci, keď sa stanú. A to už je neskoro. Presne riešime XY veci v živote, ale už keď prídu, miesto toho, aby sme to robili popri tom, aspoň niečo si vyštudujem, lebo každý mi povie, a mňa by tá oblasť nebavila. Ale ako vieš, presne ako som ti hovoril, či je dobre prísť do Slovana alebo nejakého top klubu, ako to zistíš, keď tam reálne budeš hrať? Iba jedine tak. Ako vieš v danej oblasti, ktorej sa cítiš dobre? A ja, keď som hrával v Michalovciach, končil tréner Šoltis a povedali mi, aby som bol asistent, si vyskúšal aspoň na týždeň. Tak ja som si vyskúšal a som si myslel, že ja v tejto oblasti neviem nič. Mm-hmm. Len vedel som, že ako ten tréning nemá vyzerať, ale nevedel som si predstaviť, čo teraz mám robiť. Ja to treba študovať, treba sa o to zaujímať. Tým pádem som bol klientom spoločnosti a zrazu som zistil, že na jeden seminár som išiel, na druhý, na tretí, na štvrtý, na piatý, na šiestý. Baví ma to, dáva mi to zmysel, takže jedine tak, nerad keď niekto povie, táto oblasť ma nebaví, ale to nevieš. Ty si len myslíš, ty ani nevieš, o čom to je. A nadobudol si tú finančnú gramotnosť až potom, čo si sa tomu začal venovať, alebo už si bol taký trošku, že ušetrím si niečo aj z tej prvej výplaty. Na čo si rozbil prvú výplatu? To je taká tradičná otázka v tých športových kruhoch. Bary. Mhm. Múdro. Čiže tá finančná gramotnosť prišla až potom, hej, s tým štúdiom dodatočným. Nebol som, keďže ja som bol už 10 rokov klientom, takže ja som nikdy nebol taký, že čo som zarobil, to som minul. Samozrejme, niečo som si odložil, ale človek nevie, čo s tými peniazmi, kde, čo, jak. Potom, je človek nevie, čo s nimi. To, že ich mám na účte, OK, ale to, tam to neskončilo. Dobre, Maroš. Ja by som asi iba odovzdal pozdrav, pretože ja spolupracujem s jedným chalanom od vás a Tomáša Radin ťa pozdravuje. Ďakujem pekne. No,
Čiže 29 ideálny vek na to, aby sa začali starať o to, čo budú potom? Alebo ešte, ak by si mohol, tak by si začal skôr v tvojom prípade? Platovať, čo chcú. Nech aspoň, ja viem, že dneska 25-ročný chalan sa sústredí na ligu, na ligu, na ligu, ale popri tom si nejakú knihu prečítaj a pozri si nejaký podcast ohľadne niečoho, ja neviem, pozri si, neviem čo, či chce byť trenér, či chce byť fyzio, či chce byť masér, tak aspoň chod na nejaký kurz alebo niečo také, aby si vedel, či ťa to reálne bude baviť. To, že si len niečo pozriem a... Sú na to podľa teba podmienky v našej lige, že sú kluby otvorené tomu, aby hráč povedzme popri profesionálnom hraní futbalu študoval? Nie. Keď je profesionálny hráč, OK, ale ja to neberiem, že profesionálny hráč je ten, ktorý ide raz denne na tréning. Lebo ja sa snažím teraz aj tento podnikanie, tento biznis mi otvoril oči a mi ukázal, že ja sa pýtam stále chalanom, že reálne deň má 24 hodín, koľko reálne on sa venuje tomu športu, tomu futbalu. Keď je to hodina a pol, je tréning, čistý čas je koľko? 50 minút? Z 24 hodín 50 minút. A čo tých 50 minút robím? Keď som pravý krídelník a dám 3 centre za tých 50 minút, to je 3-krát som kopol center a chcem hrať niekde, nie to. Tak Ronaldo, Beckham, Figo, ty to hovorili, že 2-3-krát do týždňa kopú 70, 100, 150 centrov. On keď dá 3, to je to čo urobí na zápas, je náhoda. A to je na tom, nie každý mu to povie, ale ja to poviem každému. Ja už tie okuliare tým chlánom sa snažím ukázať, aká je realita. Keď chcem dať 10 golov, neznamená, že 10 krát mi stačí vystreliť, to určite nie. A počúvajú ťa tí mladí chalani? Máš vyslovene niekoho takého, že príde za tebou, že a to, čo si mi vtedy povedal, že to mi možno pomohlo, nakoplo ma nejakým smerom. Príklad je napríklad, že Pali Farkáš hrával s Maťom Valientom v Ternane a Maťo na ňo stále tak spomína, že on bol tým hráčom, ktorý mu dal nejaký smer. Tak máš nejakých takých, s ktorými si ešte ťukneš občas, že ako sa darí, že ako postupuješ? Jasné, či je to Maťo Trusa, Matúš Vojtko, Kira. Takže ja tých chalanov mám veľa, či sú to už klienti, alebo aj celkovo veľmi dobrý vzťah mám s nimi, Peťo Kolesar, takže ja s nimi rozoberám stále ten futbal, lebo keď chcete ísť tou cestou, super, ja vám pomôžem, pýtajte sa ma, ale ja nemám rád, keď mi niekto povie a teraz toto nie a ja som unavený a ja som tak nie, lebo raz do týždňa máme zápas a potom cez týždeň, keď dáme určite toho veľa a ja trénujem 50 minút denne Poďme ešte k aktuálnej téme. Včera Slovenský futbalový zväz odklepol Únii ligových klubov takú tú ich návrh odložiť zákaz umeliek o ďalší rok. Napriek tomu ten zákaz príde. Ako to ty vnímaš? Ty a umelá tráva? Úplne v pohode. Čiže nemáš s tým problém, ja aj napriek tomu, že... Keď sú také terény, ako sú momentálne sú, čo sa týka tých tréningových ploch, aj v Michalovciach máme samozrejme jedno hlavné, jedno pomocné. Potom chodíte na okolité dediny, aj tie ihriska nie sú v top forme. Takže keď je zle počasie, je prší ísť na tú umelú trávu, jasné. Dennodenne by som nedokázal, to už je asi moc. Ale zase, prečo nie? Ale keď 11-12 chalani by vlastne mústva mali byť tie trávnaté, tak asi áno, lebo potom je ten rozdiel. Keď prídete na tú umelku, hrať ten ligový zápas, je to veľký rozdiel. Aj za tú cenu možno, že vieme, že Trenčín a Žilina sú na tom všeli, ako hovoria, že nevedia, či bude ich budúcnosť vo Fortuna Lige v tej sezóne 24-25. Aj vtedy by si do toho išiel skôr, že na tie trávnaté, aby nemali tú výhodu? To je ťažké povedať. To, ja myslím, že to není na krátku debatu, ale keď tam je ten problém, že či som v Lige, alebo není, či mám tú umelú trávu, ja nevidím do... Ja neviem, čo sa deje v klube, to je ťažko povedať. Nechcem teraz, aby to nebolo, že teraz ich kritizujem. To vôbec, to by som si nikdy nedovolil. Ale to už oni musia vedieť, že či fakt tá umelka nám zachráni tú ligu a keď nie, tak neviem, ťažko sa mi to hodnotí. Mároš, ty ako vnímaš túto situáciu? Ja by som to zobral z dvoch pohľadov. Podľa mňa na jednej strane, povedzme si na rovinu, vedeli to v dostatočnom predstihu. Bolo to dlho známe, dokonca mne sa zdá, že sa to už o sezónu posúvalo. Áno. Takže znovu sa vyhovárať, to mi príde také typické slovenské alibistické, že čakať do konca a keď vlastne už to rozhodnutie príde, tak potom vykrikovať a vystrkovať a ukazovať. Ďalšia vec, čo si myslím, minimálne z pohľadu Žiliny, nemyslím si, že oni by na to finančne nemali, skôr im to naruší ten model, ktorý oni majú, že tam 19 môže hravať na hlavnom, že oni to majú všetko plynulo urobené, že oni sú na jednej kope, sú v jednej budove, sú v jednej šatni, že skôr by museli prekopávať celý ten systém. Z pohľadu Trenčína tam zase idú
asi, že tam tie financie naozaj môžu byť problém, keďže stále je v nedohľadne finalizácia, respektíve tá posledná tribúna, ktorá stojí, a myslím si, že toto je posledná sezóna, kde môžu oni hrať na výnimku bez tej tribúny. To je posledná polsezóna. Posledná oni už od jari musia hrať v Žiline, ak sa neotvorí to zázemie, tá hlavná tribúna. A už to je, že vraj odklepnuté, že môžu tam hrať, ak sa to nepodarí. Čiže toto je ďalšia rovina a posledná, ktorú si myslím, tak ono údajne to začínalo v tom štýle, kde sa najmä Dunajská Streda do toho obúvala, že tá umelá tráva môže byť obrovská výhoda pre Trenčín a Žilinu. No a pozrime si posledné 2-3 ročníky, kde tie kluby skončili. Ja to zase nevidím ako obrovskú výhodu. Výhoda je to určite v tom, keď sa hrá liga, povedzme si, na rovinu 19. decembra. Napríklad, keď to aj tréner Weiss v minulosti chválil, keď hrali proti Žiline, že áno, dobrý terén, mohli si to rozdať pekne futbalovo. Tam je to výhoda. Ale ja som zástancom živých trávnikov a podľa mňa by mali mať kluby živú trávu, ale keď zase by sme sa presne povedali, Igor, že to nie je tu na chvíľu, na 5 minút, ale má to také dve teórie, že na jednej strane ja som za to, aby tie kluby mali všetky trávnik, na druhú stranu, za akú cenu to bude, že mali by sme proste prísť do tej fázy, že by sa malo povedať presne, ako už dlhé roky odkladali Sereď, teraz to bolo bolavé, mysleli si, že prídu tri kluby, nebude mať dopríz a tak ďalej. Ja si myslím, že napríklad tejto sezóne sú tí traja nováčikovia výborní. Čo sa týka toho, v akom stave bola tá liga predtým. Každý má vlastný štadión, teda ešte ten Liptovský Mikuláš je taký na váškach, ale myslím si, že žiadny z nováčikov nie je nejaký na zahambenie, dokonca sú tam zaujímavé výsledky. A toto isté si myslím, že raz by už ten tvrdý rez mal prísť, otázne kedy. Ja len za seba doplním, že naozaj vedeli o tom už pekných pár rokov, zase na druhej strane asi tlačiť na to za takú cenu, že by išli do druhej ligy. Vieme, aký je pán Antošík, že nemá problém seknúť, keď niečo takéto vznikne. Ja som tiež za živé trávy. Otázne je, ako je to udržateľné v našich zemiach. V Žiline minimálne, Trenčín podľa mňa by bol zvládnutelný, ale aj s ohľadom na to, že stávajú ten štadión, no, uvidíme. Ale ešte k tomuto doplním, že ak by sa podľa mňa ten dátum posunul, tak ja neviem, povedzme o 2 roky, tak ja si myslím, že Žilina by zase s týmto prišla, lebo Žilina si je vedoma toho, že je silný klub, ktorý Fortuna Liga potrebuje Žilinu, a naopak. A Žilina si je podľa mňa toho veľmi dobre vedomá a poviem to s prepáčením, že oni budú vždycky sa snažiť s tým vydrbať, pretože oni sú si vedomí tej svojej kvality a toho, čo pridávajú do Fortuna Ligy. A povedzme si na rovinu, na Slovensku nemáme ďalších v druhej lige takých 6 klubov alebo 10 klubov, že ULK povie OK, tak my tam posunieme, ja neviem, Košice a tak ďalej. A ďalšia vec, že sa to legislatívne tak ani urobiť nedá. Presne tak. Dobre, ja si myslím, že všetky horúce témy sme prebehli, ešte taká možno okrajová a trošku aj budeme fabulovať pri tom, bo idem ja konkrétne cez víkend na žreb do Frankfurtu, reprezentácia má pred sebou kvalifikáciu na Euro 24, ktoré bude dávať Markíza premiérovo. A Igor, akých súperov by si si želal? Chodíš pozerať? Myslím tak skôr z toho fanúšikovského hľadiska, aj malého Sinátora máš si spomínal, tak koho by si chcel, aby žreb priviedol povedzme na tehalné pole, aby ste mohli pozrieť naživo? Tak tých najlepších, pravdu povediať, už toho nehovorím, že nepozerám ten futbal a reprezentáciu si pozriem samozrejme. Nejaké zvučné mená samozrejme, každý sa poteší, keď nejaké príde zvučné meno na Slovensko. Každý by chcel, ja som aj so synom Ronaldovci, Cristiano. Možno takže, posledný krát v živote, čo? Takže bolo by to veľmi pekné. Takže sme mohli nejaké Portugalsko samozrejme. Maroš, ty máš nejakého vysloveného favorita? My sme to minule spomínali, Miško nejak nakalibroval tú skupinu, že to by bola zaujímavá, ale ja súhlasím, že z toho prvého koša by som aj ja vyberal Portugalsko kvôli tomu, že to môžu byť naozaj posledné medzištátne zápasy Cristiano Ronaldo. Dobre. Ja si myslím, že sme pokryli všetko. Budeme mať o malú chvíľku hodinku. Ja som ešte na Igora chcel niečo, ale vypadlo mi to akurát. Ak si opýtal to na toho Ronalda. Bože. Spomen si, čo si robil predtým, keď si to pamätal. Áno, áno. Ja sa Igora opýtam. Vidím, tvojho brácha som našiel na Transfermarkte. Vy ste si zahrali spolu nejaký súťažný zápas? Nie. Na turnáju za Bratovce, áno. Svornú z Bratovce. Ale takto nie, vôbec. A máš ešte takú ambíciu, že možno by sa dalo v dedinke rodnej? Áno, brat je momentálne zranený. Pribral. Brankárske miesto je voľné vlastne. Takže uvidíme a samozrejme by ma to potešilo,
keby sme si zahrali spolu, ale uvidíme, uvidíme. Už viem, čo to bolo. Ako si spomínal, že na Markíze, tak ja si myslím, že momentálne aj tých expertov, ktorí sú povyberaní, že je to naozaj na slušnej úrovni. A myslím si, že Marek Sápara je asi takým ukážkovým príkladom, že sa toho po kariére zhostil veľmi dobre. Ty by si sa vedel predstaviť nejaké takéto pozícii? Pretože rozprávať vieš veľmi dobre, ako sme sa dnes presvedčili o futbale, čo to povedať určite vieš, takže vedel by si si predstaviť svoje nejaké účinkovanie, povedzme, či už v zápasovom štúdiu alebo spolu komentovať? Ber to ako pracovný pohovor toto. A aké máte vyštudovanie? Vedel. Baví ma futbal a stále ma baviť bude, si myslím, keďže uvidím, ako to bude s malým momentálne. Hráva, baví ho ten futbal, veľmi rád si pozriem nejaký zápas, neviem, že to je tak často, ako som spomínal, ale prečo nie vôbec? Ja nie som zástanca toho, že teraz skončím s futbalom a budeš také, už vôbec nie. Nejaký zápas moderovať alebo do nejakého štúdia, ja som takýmto veciam veľmi otvorený. Dobre, tak, môžeme máme nalanie v tom prípade. Môžeme to tlmočiť. Počkajte, zavolám šéfovi. Daj ho na reprák. Dobre, ja si myslím, že máme všetko, čo sme potrebovali aj viac. Bude to opäť zase výživný diel podcastu. Verím, že sa vám bude páčiť, lebo voláte po hosťoch, tak my sme vaše želanie splnili. Tým dnešným bol Igor Rovčák. My sme veľmi radi, že si tu bol s nami. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie. No a nie hosťom, ale už tradičným účastníkom nášho podcastu je aj Maroš. Maroš, čau, dík. Čaute a ja by som ešte na záver, úplne na koniec, chcel pozdraviť Janka Janočka. On nám poslal aj také čokoládky, lebo on mal narodeniny v pondelok, 30-ku okrúhlu, takže ti to odovzdám. A chcel by som teda popriať všetko dobre a my sme mu so Zvolom boli aj gratulovať pondelok a keď sme povedali, že dali sme mu indície, že kto bude hosťom, tak môže. Nie. To vážne? Takže som chcel aj ja poďakovať Igorovi a zarezonovalo to veľmi dobre, že prišiel k nám do podcastu, takže ďakujeme. Ďakujem pekne. Kľudne šír dobré slovo, nech tu máme viacej takýchto hráčov zo 400 plus zápasmi v našej Fortuna lige. Tešíme sa na vás na budúce a veríme, že sa vám tento diel páčil. Dajte nám vedieť a možno prípadne aj hosti, ktorých by ste chceli ďalej. Je tak? Jo. Majte sa. Čaute. Ahojte.